Pred 89. rokom sa policajtom hovorilo príslušníci verejnej bezpečnosti alebo žandári. V skratke aj SNBáci či chlapci z 5. B. Dnes na svoje aktívne časy v službe už len spomínajú. Sú na dôchodku, no kontakty s políciou definitívne nestratili. Bývalí policajti po 65-ke sa pred Vianocami stretli aj tento rok. Títo páni a dámy už majú svoje roky odslúžené, no naďalej sa stretávajú v klube policajných dôchodcov. Stretávame sa kvôli tomu, že po ukončení činnej služby, tí ľudia potrebujú sa stretnúť občas, vymeniť názory, jak sa darí na tom dôchodku. To už je doba, ja už som na dôchodku 25 rokov. Dozvedia sa aj, čo je nové v polícii a tiež si zaspomínajú na svoje časy. Veľa razy spomíname, že niekedy to bolo trošku iné, teraz sú prísnejšie také meritka na službu, väčšie nároky. Tí naši kolegovia terajší majú o tých 100% horšie, ako mali sme my. Príslušníci verejnej bezpečnosti riešili v tom čase aj iné prípady, ako sa riešia dnes. Nikdy nezabudnem na prípad pašovania koní, keď doslova tí pašeraci ukradli veľmi chudobnému Poliakovi koňa, prešikovali na našu stranu a využili to, že lesný závod Zvrhla by, to je v Krkonošiach, prevážala asi 12 koní a medzi tým ešte aj toho 13. zistil som, že kde ten koň je a ten Poliak mi veľmi, veľmi ďakoval. Vlastne živobytie som mu ako vypátral. Za komunistov sa darilo aj samozrejme, ak im na to neprišli. Vo veľkom sa obchodovalo s bonami a tiež u nás s nedostupným tovarom. V tom čase sa dopustili trestného činu špekulácie. Ak niekto shromaždil viac takých exkluzívnych a vtedy to letelo v tých 70. rokoch digitálne hodinky, kalkulačky, ktoré tu v socialistickom tabore neboli, tak sa dovažali, kto mal možnosť zo zahraničia, zo západu hlavne. No a potom samozrejme so ziskom predávali, takže vtedy sa to nedalo. No dneska je to iné trošku. Dnes máme špekulantov na každom kroku, máme viac byrokracie a tiež doprava sa zhustila. 160 aut bolo v okrese. Nielen počet aut, ale aj výška pokut je s minulosťou neporovnateľná. My sme dávali pokuty 3 korun, 5 korun, 10 korun. Keď som mal dať šoférovi 10 korun pokuty, tak som rozmýšľal, či mu to dať, či nedať. No ale ja som mal tam písať pol hodiny, tak radšej som mu povedal, tak ho ďalej a ešte raz. Aj napriek tomu sa im dostalo viac rešpektu ako dnes. No, rešpekt bol. Rešpekt bol. Toto cigáni nerobili, čo robili a teraz. Cigáni sa nás bali. Aj takéto zaujímavosti sme sa dozvedeli na stretnutí bývalých policajtov a bolo by ich určite viac. Títo páni majú s čím porovnávať, veď od ich odchodu do dôchodku sa zmenilo veľmi veľa vecí. Či k lepšiemu, ťažko povedať. Nie na doma.